Je útorok 26. maj, vitajte pri najnovších správach. V Srbsku sa stále testujú občania na koronavírus. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 3427 občanov, z čoho 34 mali pozitívne výsledky. V nemocniciach je teraz 621 pacientov, 11 z nich sú napojení na respirátor. Od začiatku epidémie bolo v Srbsku registrovaných 11227 nakazených a vyliečených je k dnešnému dňu 6067. Údaje sa denne aktualizujú o 15. hodine na stránke covid19.rs. Prezident Aleksandar Vučić obišiel dnes práce na výstavbe dopravného uzla Batajnica, kde povedal, že čoskoro sa výrazne uľahčí život občanom z tohto kraja, lebo sa ľahšie dostanú na diaľnicu. Tento uzol bude kompletne dokončený do konca roka, čím šoféri idúci z Batajnice budú mať rýchle spojenie na diaľnicu a na starú Novosadskú cestu. Vučić spresnil, že výstavba Batajnického uzla, ktorá stojí okolo 10 miliónov eur, bude mať najväčší význam pre ľudí z Batajnice, Novej Pazovia Zemunu. Projekt sa financuje z kreditu Európskej banky pre obnovu a rozvoj a zahŕňa tu aj výstavbu ďalších ciest vrátane mosta nad železnicou, infraštruktúrnej inštalácie a dopravnej signalizácie. Posledný deň vyučovania na diaľku pre žiakov bude piatok 29. maj, no pre žiakov 1. až 7. ročníka základných škôl trvá školský rok do 16. júna. Vyhlásil to pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie. U osmaci oficiálne končia 5. júna. Od 3. do 15. júna sa bude realizovať prípravné vyučovanie na záverečné skúšky. Minister školstva Mladen Šarčevič spresnil, že 1. júna budú u osmaci písať skúšobný test z materinského jazyka a kombinovaný test a 2. júna skúšobný test z matematiky. Takzvaná malá matura sa bude pre 8 ročníky konať 17., 18. a 19. júna. Výsledky budú potom zverejnené 23. júna. V najbližšom období v Srieme bude zamestnaných nových 67 policajtov a 9 hasičov, vyhlásilo ministerstvo vnútra. Ide o kandidátov na hasičov, ktorí sa prihlásili na základný výcvik príslušníkov hasičských a záchranných jednotiek a kandidátov na policajtov, ktorí absolvujú základný policajný výcvik. Na tieto školenia sa záujemcovia môžu prihlásiť do 5. júna. Podmienkami je, aby kandidáti, muži aj ženy, boli vo veku od 18 do 24 rokov, aby mali bydlisko v Srbsku aspoň jeden rok a musia mať ukončenú štvoročnú strednú školu. Tiež je podmienkou vodičský preukaz skupiny B. Výcvik bude trvať približne rok a realizovať sa bude v centre základného policajného výcviku v Sriemskej Kamenici, kde sa už od roku 2007 vzdelávajú budúci policajti. Konkrétne v Srieme bude angažovaných 15 nových policajtov, 12 dopravných policajtov a 40 hraničných policajtov. Podrobné informácie môžu záujemcovia nájsť na stránkach mup.gov.rs alebo copo.edu.rs. Na mýtnej rampe Stará Pazova India momentálne prebiehajú práce na úprave cesty, ktoré potrvajú do 12. júna. V zóne, kde sa pracuje, je pre dopravu zatvorený ľavý jazdný pruh v smere na Belehrad Nový Sad a vozidlá sú presmerované do pravého jazdného pruhu v smere Nový Sad Belehrad, kde sa doprava odvíja obojsmerne. Práce sú riadne označené dopravným značením a signalizáciou. Obecná organizácia Červeného kríža Stará Pazova v spolupráci s Ústavom pre transfúziu krvi Vojvodiny oznamujú, že vo štvrtok 28. mája sa bude konať dobrovoľná akcia darovania krvi v Starej Pazove, a to pred budovou obce v mobilnom odbernom vozidle a akcia potrvá od 8. do 14. hodiny. Dnes si pripomíname Európsky deň susedov. Prvý takýto deň sa uskutočnil v roku 1999 v Paríži a postupne sa pridávali jednotlivé krajiny. Tento deň je podporovaný Európskou federáciou miestnej solidarity a vznikol ako reakcia na vzájomné sa odsudzovanie ľudí. Je určený na podporu súdržnosti, utužovanie susedských vzťahov a vytváranie nových priateľstiev. V
stredu z rána by malo svietiť slnko, ďalej do obeda bude zamračené, po obede slabý dážď a podvečera večer sa riadne rozprší. Tak predpovedajú meteorológovia. Denné teploty od 9 do 18 stupňov a mierny vietor priamo zo severu. Pri pohľade do meninového kalendára dnes gratulujeme všetkým Dušanom. Zajtra oslavuje Milý duch a Iveta. Blahoželáme. A to bola posledná informácia z našej strany. Prihlásime sa opäť zajtra v rovnakom čase.